Ahojte. Rada by som sem prišla s takou konzistentnou formou videí a to v znamení genových kľúčov. V tomto videu veľmi v skratke poviem, čo genové kľúče sú. No je to v podstate systém, veľmi poeticky spracovaný systém odvodený od human designu, ktorý je založený na I Chingu, čo je pradávny čínsky systém hexagramov, kde sú vlastne dve trojčiary a je to taký binárny systém, ktorý nám vyvodí 64 rôznych kvalít, 64 rôznych uchopiteľných pečatí. No a vlastne I Chingový systém je takto vyprojektovaný do astrológie, do kruhu, do vlastne zverokruhu a tým pádom je to vlastne taká moderná astrológia, ktorá ešte bližšie špecifikuje odtiene toho, kadiaľ akurát slnko a jednotlivé planéty prechádzajú. A v podstate ten aplikovaný human design, aplikované genové kľúče sú vždy vychádzajúce z datumu nášho narodenia, datumu a času. A keďže to je považované ako vlastne ten otlačok, ktorý je v našom DNA a daný zhora. Zároveň avšak vlastne genové kľúče human design putujú a v rámci toho, kde sa nachádzame v kole roka, ako sa posúva náš vzťah Slnka k Zemi. No a týmto sa vlastne každých 6 dní dostávame do nového genového kľúču, do novej kvality. Genové kľúče povrávajú viac o tých špecifických jednotlivých bránach, zatiaľ čo human design viac hovorí o tom celostnom systéme a o tom, ako sa prepájajú tieto brány do dráh. No a genový kľúč používa takú stále opakujúcu sa štruktúru, ktorá je o tom, že hovorí vlastne cestu od tieňovej vibrácie, ktorá je založená na pocitu oddelenosti, strachu, kontrakcie, superenia, pocitu toho, že ja. A potom je vlastne vibrácia, ktorá sa nazýva dar, ktorá je akoby viac uvoľnená, rafinovaná verzia tej istej kvality, ktorá sa prejavuje viac ako kvalita, ktorá tu prišla niečo kolektívne dať, obohatiť, zdieľať a až napokon vlastne je tam ten vykvitnutý bod, ktorý sa v genových kľúčoch nazýva siddhi a je to akoby extrakt tej danej kvality z pohľadu pola jednoty, z pohľadu uvedomenia toho, že sme všetci jedno veľké kolektívne vedomie. No, takže asi toľko.